No jak si viděl zápas Kmotky? Bolo to dosť ťažké, prekočilovali nás dosť. Boli o dve tredy lepší, si myslím. Nemali sme veľa šanci, ani mali do šanci veľa dorážok. Ty si zvyknutý z klubu na veľa striel, aj v tomto zápase si ich mal strašne veľa. Bolo to ťažké sa sústrediť na celých 60 minút? Nebolo to ťažké, sústredil som sa celý čas, len boli veľmi dobrí, košuliarské, ako som povedal už. Bolo to ťažké. Ako moc ťa tento zápas bolel? Oni tam do teba kuse narážali párkrát, nejaké strely do masky, musel si meniť výstroj? Hrali dosť agresívne, mali veľmi dobrý prístup, hrali až do konca celých 60 minút. Ktorý gol ťa najviac mrzí? Najviac? Asi ten, čo som spadla hokejka a od hokejky do brány. Ten štvrtý asi.